Televízia Markíza uvádza film Úskalia lásky. Nakrútený podľa literárnej predlohy Rosamunde Pilčerovej. V hlavných úlohách v slovenskom znení Gabriela Škrabáková-Krojc, Matej Landl, Ivan Šándor, Judita Bilá, Lenka Košická, Dušan Jamrich, Jozef Vajda a ďalší. Scenár, hudba, kostýmy, výprava, strih, kamera, réžia. Sme dokonale zohratí. V knihe sú zaradení všetci maliari, s ktorými moja galéria obchoduje. Ako keby ju tvoje nakladateľstvo vydalo iba kvôli mne. Tak povediac ako reklamu. Veď si mi dosť dlho pílila uši. Ben? Je to dobré na nervy. Ako dlho budeš so zberateľom? Asi hodinu. Ja s autorom tiež. Výborne. Takže na večeru sme späť v Londýne. Ľúbiš ma ešte? Keď mám chvíľu času. Moja prekrásna, milovaná žena. Už chýbajú len hostia a môžeme začať. A koľko ich dnes bude? Len pár stoviek starých priateľov. Nemohli by sme oslavovať iba my dvaja? Žiadny strach. Bude to slabý odvar našich voľakedajších londýnskych večierkov. Asi 20 ľudí. A nevieš, kde je ocko? No, kde asi? Bože, oci. Ešte stále nie si prezlečený. Keď tu mám toľko práce. A na oslave ma naozaj nepotrebujete. Uzavreli sme predsa dohodu. Áno. Pamätáš sa, ako sme sadili tamtú rúžu? Pomáhala si mi pri tom. Vtedy som mala 8? V detstve som sa s tebou vždy rada prplala v zemi. Kto by si bol vtedy pomyslel, že sa moja malá Junras vydá za majiteľa Brooklyn? Ja. Pretože som si to vždy želala a mladému pánovi Joffrimu som vila kytičky. Pritom sú môjmu drahému kvety ukradnuté. No, asi bolo vo veci predsa len čosi iné. Tak čo je s tebou? Však tam nemusím byť. Otec, o chvíľu sú tu hostia. Máš presne 15 minút. Čo ti je? Čo je s tebou? Ben, čo sa deje? Otec, vyzeráš naozaj fantasticky. Peter, dokonalý gentleman. Kravata ti skutočne pristane. Skús ju nosiť častejšie. Čo ja viem? Pre pána Jána. Dúfam, že to nie je nikto z hostí. Preboha živého. Preboha. Ben, čo sa ti stalo? Čo ti je, Ben? Povedz niečo, prosím ťa, Ben! Ben!
Všade je dym, musíme ísť von, rýchlo. Ben! Pomoc! Pomôžte nám! Skúsite ho vyťahnuť. Bože, dobrý. Čo sa stalo? Počkajte, pomôžem vám. Ben, vylez. Žijem, ak nie ste svätý Peter. Opatrne, pozor. Pomôžte mi. Ben, Položte ho na zem. ste lekárka? Zdravotná sestra. Čo, motor vypovedal službu? Nie, jeho srdce. Len pokojne. Pokoj. Pokoj, len pokoj. Všetko najlepšie, môj drahý Joffrey. Nevideli sme sa celú večnosť. Spodne chcel vínem. Ron, musíš prísť za mnou a trochu sa zohnúť. Len som nechcel vítať hostí v invalidnom kresle. Do telefónu sa nedá všetko hovoriť. Som ochrnutý po havárii na motorke. Už 3 roky. Joffrey, kamarát. Ale neboj sa, inak som stále rovnaký. No, ďalej si sa už ani nemohol utiahnuť. Prepáč, to je môj rodičovský dom. Ďakujem. Všetko dobré. Rozálie, ďakujem. Podozrenie na infarkt. Musí ísť okamžite do nemocnice. Otec, pomôžeš mi? Áno. Opatrne. Pozor. Len opatrne. Opatrne. Pozor. Šoferujete, pani Rebeka. Mary, Prosím. vrátila sa už moja žena? Nie, ešte som ju nevidela. A nie je tu ani pán Green. Kam sa podali Ahoj. všetky tvoje obrazy, Joffrey? Mladí umelci, všetci Nemci, Francúzi a tak ďalej. Požičal som ich do Paríža, v galérii moderného umenia. Nech sa z nich potešia aj ostatní ľudia. Čože aj tvoj Dubois vťah, kvôli ktorému sme sa svojho času pohádali, tomu neverím. Pomohol by mi zabudnúť, že už nemôžem chodiť? Ak pre teba môžem niečo urobiť. Áno. Odvez ma niekam preč, Ron. Ľudia ma už pomaly začínajú nudiť. Moja trpezlivosť zlyháva ako moje nohy. Veziem infarkt. Sem. June! Doktor Jerome. Nemohol som ísť na oslavu, tak ste prišli vy. Čo sa stalo? Urgent, podozrenie na infarkt. Tá dáma je s ním. Bol v poslednom čase vystavený stresu? Nie väčšmi ako inokedy. Pán Howdy je totiž vrcholový manažér. V takej pozícii je človek stále pod tlakom. Keď v Číne niekto zachráni človeku život, tak sa ho už do smrti nezbaví. Platí to aj v Anglicku? Ešte raz vám ďakujeme za pomoc. Ale nemali by ste svojich hostí nechať dlhšie čakať. Áno. Dovidenia. Dovidenia. June tvrdí, že väčšina žien sa ponosuje, lebo ich muži trávia málo času doma. Si stále so mnou, vraví June. Som teda šťastná žena. June je úžasná. Áno, snaží sa ma potešiť. Stará sa o mňa úplne sama, je obetavá, ale aj tak je to príšerné, taká závislosť. Čo by som bol bez nej? Skrátka nič. June ťa má stále rád. Tiež ju mám rád. Otázka znie, kedy sa láska zmení na súcit. Alebo kedy ju celkom zametie pod koberec. Vidíš všetko príliš čierne. Áno. June vraví to isté. Joffrey, robíš si zbytočné starosti. Veru. Rozprávaj mi o Londýne. A prečo by si nemohol znovu začať? No. Objavuj mladé talenty, to sa dá aj z vozíka. Časy sa zmenili, Ron. Pozri sa okolo seba. Nie je to priam božská nádhera. Už sa nevrátim do Londýna.
Ahoj, June. Ahoj, už celú večnosť sme sa nevideli. Nevedel som, čo sa Joffreymu prihodilo. Smola. June, čo sa stalo? Núdzové pristátie. Infarkt. Muža sme odviezli do nemocnice, ale žena je v poriadku. Obaja žijú. Chvála Bohu. Nech sa páči. Oho. Pre muža, ktorého ľúbim. Ďakujem. Rozbal si ho. Je to príliš umelecky zabalené. Do toho. Dobre. Čože? Zbláznila si sa, June? Ukáž to. 18. storočie. Znalkyňa umenia, čo povieš? A najlepšie je, že nie sú iba na pozeranie. Pozri sa. Prekrásne. Ale mala si mi pribaliť aj partnera. Široko ďaleko žiadneho šachistu nepoznám. Čo povieš na mňa? June, prosím ťa, nehnevaj sa. Vieš hrať šach asi tak, ako ja tancovať. Máš výhodu, budeš stále vyhrávať. June! April! Ahoj! Ahoj! Vítaj. Morris, pekné od teba, ďakujem. Niečo som ti priniesla. Krásne. Moja zbierka sa... Jeho fotografiu? Ukáž ju. April. Tajomstvo úspešného manželstva. Čo skoro tam idem? Ten, s ktorým si na pláži. Presne ten. 14 nocí. Tancovali sme, smiali sme sa, bolo to fakt prekrásne. Celú anglickú zimu som prežila v pohode. Treba si nejako pomôcť. Áno, April. Tu sa toho veľa nedeje. Zmena len zriedka padne z neba. Presne tak. Čo, April? Zas dovolenkové plány? Áno. Chcela som s Morrisom ísť na San Michaelu, ale bohužiaľ nemá čas. Večná škoda. Tak choď ty, June. Ja? Nenechám ťa predsa samého, drahý. Čo? Zoznam diel Joffreyho Arlanda. Vieš, kde sme núdzovo pristáli? Len pár metrov od najznámejšej zbierky v Anglicku. Dokonca má aj jedného Diboaza. Joffrey Arland. Interart Rebecca Websterová, prosím. Ben, práve sa chystám za tebou. Kvôli prefinancovaniu. Potrebovala by som splnomocnenie. Človek nikdy nevie. Nie, len pekne ostaň v posteli. Poslúchaj a čakaj na mňa. Fajn. Tak zatiaľ. Mali ste neuveriteľné šťastie. Bdeli nad vami anjeli strážni. Jedného som videl, ale v ženskej podobe. Myslíte June Arlandovú? Áno, tá je naozaj aniel. Kto vie, čo by sa inak bolo s vami stalo? June Arlandová. Volá sa more ľudí. Vyzerá to, že ste nepostrádateľní. V Londýne na vás čaká pekná kopa práce. Šéfujem vydavateľstvu a knižný obchod stagnuje. Ťaháte aj za dvoch, pravda? V našej branži sa treba poriadne obracať. Ste otrok práce. Myslíte si, že bez vás to nejde. Ale musí to ísť. A prečo? Ak budete takto pokračovať, skončíte zas u niektorého z kolegov. Nedá sa väčšine spoliehať na strážnych anielov? Vďaka medicínskemu pokroku sa následky infarktu pomerne rýchlo stratia. No práve v tom je veľký problém. Strach nemôže zohrať svoju výstražnú rolu. Nebudem sa predsa hrať na kripľa. Čo mi chcete povedať? Žiadnu kávu? Ani nikotín. A obmedziť stres. Predovšetkým obmedziť stres. Inak bude čoskoro koniec. Máte zrozumiteľné metódy. Len pre chápajúcich ľudí. Tu je moje mobilné číslo. Keby niečo nebolo v poriadku, zastihnete ma na ňom. Ďakujem. Nemáte za čo.
Mal by som pre vás dobrý tip. Určite by vám pristali. Pán Howdy. Aniel strážny v červených šatách. Doktor Jerome predsa povedal... Prečo nie ste v nemocnici? Nikomu to neprezradte, ale utiekol som. Ahoj, June. Prepáč, trochu meškám. Zdravím. Ahoj. No, musím sa nejako prikradnúť späť. Dobrý nápad. Uvidíme sa. Áno, určite. Tak zatiaľ. Poďme. No poď už. Dovi. Nechcela si nás predstaviť? Nie, nechcela. Prečo som ho tu ešte nikdy nevidela? Pretože len nedávno sem spadol z neba. Havarovaný vrtuľník. Nie je najhorší, vyzerá dobre. Nie je môj typ. Kedy sa konečne rozkývaš? Život je krátky, nemáš čo odkladať. Som so svojím životom spokojná. No? Pekná kniha? Áno. Ty máš odvahu rušiť ma pri čítaní? Áno. Mám tu odvahu. Ľúbim ťa, June. Ja teba tiež, Joffrey. Ale ja teba veľmi. Dobrý deň. Dobrý deň. Myslela som, že ste už dávno v Londýne. Nemohol som predsa odísť bez rozlúčenia. To je pre vás. Ďakujem. Ste maliar? Nie, vydávam v Londýne knihy o umení. Niekedy, keď prídete... To sa stáva zriedka. Možno sa stretneme niekde inde. Áno, to by bola milá náhoda. Ale náhode sa dá aj trochu pomôcť. Pozdravujte manželku. Nie je moja manželka. Obchodujeme s umením. Ona predáva obrazy a knihy. Sú medzi nami isté súkromné väzby, ale ja na manželstvo veľmi neverím. Každý verí, čo mu chce. Toto miesto vám v dobrom závidím. Jednoducho nádhera. Prekrásna záhrada za domom. Áno, záhrada. Tá je dielom rúk môjho otca. Je to jeho pýcha. A predovšetkým rúže. Dúfam, že ma neprezradíte. Jednoducho poviem, že rúžičku odlomila búrka. Dobrý nápad.
Už musím ísť. Uvidíme sa. Možno. Určite. Nezabúdajte na čínske príslovie. Nezabúdajte, že sme v Anglicku. Že ružičku odlomila búrka. Ohromne vtipné. Otec, zase si tajne počúval. Veď vieš, že som už trochu nahluchlý. Áno, pravda, že ako by som mohla zabudnúť. Že vraj vydavateľ kníh o umení. Niečo ti poviem. Ten chlap má riadne za ušami, to vidím aj na 100 kilometrov. Niečo mi na ňom neštímuje. Konečne si už tu. Potrebujem ťa. No? Nový Dubois ujde. Ujde? Je fantastický. Čo ďalšie mal byť z parížskej zbierky? Už sú u Sothebyho, podľa dohovoru. Všetko máš pevne pod palcom. O mesiac sa ti vrátia všetky peniaze aj s tučným ziskom. Mimochodom, chýbal si mi. Rebeka, lekár povedal... Kašli na doktorov. Skoro som zomrel, nechápeš? Unikol som o vlások. A preto som tu. Čo ti je? Čo sa ti stalo? Musíš sa chvíľu zaobísť bezo mňa. Doktor Jerome... Doktor Jerome. Mal by si zájsť k poriadnemu kardiológovi tu v Londýne. Čo vie nejaký vidiecký felčiar? Ten vidiecký felčiar mi všeličo objasnil. Prepáč, Rebeka, musím sa nad sebou zamyslieť. No výborne. Ten šaman ti nasadil pekného chrobáka do hlavy. Môj starý otec zomrel v 40-ke. Otec sa nedožil 50-ky. Zlyhanie srdca môže byť dedičné. Musím si dávať pozor. Vždy som tvrdila, že sa preťažuješ. Už som sa rozhodol. I hneď prestanem fajčiť. Piť kávu s kofeínom, zdravý život. Presťahujem sa na vidiek. Fajn, ako myslíš? Ak dúfaš, že tam nájdeš šťastie, nebudem ťa zdržiavať. Ale nemyslí si, že tu na teba budem čakať. V poriadku. Ben, naozaj to chceš? Rebeka, prosím ťa. April mi priniesla prospekty San Michaelu. Krásne. Kedy vyrážate? Dúfam, že ja nikdy. June, slúbila si mi predsa, že pôjdeš z April. Lenže nechcem ťa tu nechať samého. Pokojne tu môžem nejaký čas ostať sám. Hovoríš to len preto, aby si mi neprekazil výlet. Možno by mi aj prospelo byť istý čas sám. Čo to má znamenať? Asi toľko, June, že je niekedy priam neznesiteľné, koľko sa o mňa staráš ako o choré dieťa. Nestarám sa o teba ako o choré dieťa, ale ako o muža, ktorého ľúbim. To nesúvisí s láskou. Veľmi súvisí. June, láska neznáša obmedzenia. Vieš to rovnako ako ja. Kým sa mi nestala tá prekliatá nehoda, mal som ten pocit hrozne rád. Hádam, tým naznačuješ, že ťa nejako obmedzujem? Tomu neverím. Chceš, aby som predsa len šla z April? Áno, chcem to. Aby si sa znovu mohol oddávať svojim depresiám. Aby si mohol robiť nezmyselné výčitky kvôli stopárke. Do nekonečna sa utápať v pocite viny, ale to nikdy nepripustím. Pocit viny mi nemôžeš vziať. Prehrašil som sa voči tebe. Budem si to do smrti vyčítať. Lebo to nebola stopárka. Motorku som neviedol ja, ale ona. Prosím? S Tamilou sme mali krátky pomer. Nič vážne. Ten večer som jej povedal, že sa už nebudeme vídať. Hneď po nehode som ti to nemohol povedať, lebo... Si sa bál, že ma stratíš? Áno. Nie ako zdravotnú sestru.
Ako svoju ženu. A prečo mi to hovoríš až teraz? Aby si uľavil svojmu svedomiu? Lebo ťa ľúbim. Lebo chcem zbúrať múr klamstva medzi nami. Odpusť mi, John. Prosím. Tá vec je už, tak povediac, premlčaná. John, ľúbim ťa viac než čokoľvek na svete a nechcem ťa stratiť. Ale prosím ťa, choď za April na ten výlet, aby toto hrozné šialenstvo nezničilo našu lásku. Čo sa to s tebou deje, June? Nič, čo by sa dialo. Tváriš sa, ako by mal zajtra prísť koniec sveta. Niečo s tým tvojim pilotom? Prosím? Hlúposť. Tak von s tým, čo sa ti stalo? Joffrey mi bol neverný. Fíha. Keby si nebola moja kamarátka, povedala by som klobúk dolu. On v jeho stave. Pred 3 rokmi. A trápi ťa to až teraz? Povedal mi to len včera a potom zdôrazňoval, ako veľmi ma potrebuje. No samozrejme, že ťa potrebuje. Ja jeho tiež, April. Veď ho ľúbim. Pravda, že? V podstate si nikdy nebola nezávislá. A to nejako nesúvisí s jeho postihnutím, práve naopak. Využila si príležitosť a celkom si sa mu položila k nohám. To nie je pravda. Mýliš sa. Prepáč, ale niekto ti to musí povedať. Pravda býva subjektívna. Čiže nejdeš so mnou. Tak som nezávislá, či nie? Som na teba hrdá. Bude to super dovolenka. Doktor Jerome? Pán Howdy. Som priam nadšený. Som rád, že sa vám páči. Beriem ho. No výborne. Cítite sa tam už ako doma. Áno, už sa tak cítim. Je tu nádherné. Počuj, nezamestnáme niekoho, kto by ti aspoň trochu pomohol. To vôbec neprichádza do úvahy. Prečo si vždy taký tvrdohlavý? A čo chcete? Aby som vysadával na terase a nudil sa tam? Nie. Ešte nepatrím do starého železa moja. Veď to ani nikto netvrdí. Len by sa ti možno zišiel nejaký pomocný. Keď už sám neudržím v ruke hrable, dám vám vedieť, dobre? Daj sa im. Dúfam, že ste ma neprezradili. Prepáčte, hrozne som sa zľakla. Ale túto som kúpil. Ďakujem. A čo tu vlastne robíte? Páchateľ sa často vracie na miesto činu a polepšený na miesto polepšenia. Tie vaše výroky. Ako to bolo? Angličan príde do Číny a... Spravil som čiaru. Za prácou, súkromným životom, za všetkým. Chcem začať odznova. Ale nie tu, predpokladám. Kto spadne z neba s chorým srdcom a nájde anjela strážneho, mal by sa držať v jeho blízkosti. Môžete sa len tak vzdať svojich aktivít? Keď sa chce, dá sa všetko. Okrem toho už mám istú predstavu. Budete kresliť, maľovať, robiť sochy však? Odkiaľ to viete? Strážni anjeli vedia všetko. A kedy ma môj anjel príde navštíviť? Až keď sa dozvie, kde bývate. Myslel som, že anjel vie, že mi doktor Jerome prenajal svoju chalupu. Teda... A kedy ma môj anjel príde navštíviť? Až keď sa dozvie, kde bývate.
Myslel som, že Daniel vie, že mi doktor Jerome prenajal svoju chalupu. Teda... Čakám vás. Ruším. Nie. Pravda, že nie. Viac si o tom neutrúsila ani slovo. Čo mám asi tak povedať? Čo sa stalo, stalo sa a... tým končím. Na nás. Na zdravie. Ľúbim ťa, John. Joffrey. Už dávno som ti nič podobné nedal. Môžeš mi ju zapnúť. Svinier. Neznášaš neohlásené návštevy. Ale už som to bez teba nemohla vydržať. Ahoj. Nebolo ťažké vypátrať, kde sa schovávaš. Aha, volali z leteckej opravovne. Vrtuľník je hotový, 8,000 libier. Ďakujem ti. Hádam sa, len nechceš dať na umenie, Ben. Prečo? Odjak živa som potom túžil. To je pre mňa novinka. V našej rodine sa amatérske umenie tolerovalo. Ešte šťastie, že iba amatérske. Sám vieš, ako dlho trvá, kým začne vynášať. Zatiaľ som finančne zabezpečený. A vďaka mojim rokovaniam s francúzskymi priateľmi budeš ešte lepšie. Chvala Bohu. Ben, vážne, prečo si odišiel? Už som ti to vysvetlil. Ale ja chcem, aby si sa vrátil. Všetkým nám chýbaš. Mám pre nás vyhliadnutý nádherný byt. Ahoj, otec. Ahoj. Všetko v poriadku? Áno. Bola si vedľa? U nášho nového suseda? Nie, len som sa chcela trochu prejsť. Na statku u Richarda som kúpila čerstvý chlieb. Pozdravuje ťa. Nepáči sa mi to. Čo?
Kubík za bieleho dňa, to nikdy neveští nič dobré. Vieš, pamätám sa, že keď išla tvoja mama do nemocnice, vtedy tiež kuvíkal. Hádam, len nebudeš variť poverám. Nie, ale na také časy sa nezabúda. A ty? U vás doma všetko v poriadku? S tebou a Joffrym? Áno, áno, všetko po starom. A s tým Benom Houthym si sa v poslednom čase náhodou nestretla, Otec, čo to má byť výsluch? Jasné, že sa niekedy vídame, vedie náš sused. Ja tomu chlapovi nerozumiem. Pustí dobre platené šéfovské miesto a zahrabe sa tu niekde na vidieku. To hovoríš ty? Práve ty, otec? Dal by si prednosť londýnskej kancelárii pred touto lúkou? Zdá sa, že zaspočuješ raz trávu, Prečo si potom taká nešťastná? Ja predsa nie som nešťastná. June, čo sa to s tebou deje? Neplač, moja. Neplač. Tak zatiaľ. Majte sa. Dovidenia. Potom ti zavolám. Áno, fajn. Pozor! To je v poriadku. Majte sa. Aj ty. Prepáčte. Áno? Tí dvaja tam v uličke. Viete, pani zachránila mňa a môjho priateľa, keď sme núdzovo pristáli. Vtedy rýchlo zmizla a chcela by som sa jej poďakovať. Neviete, ako sa volá? June Arlandová, moja kamarátka. Manželka Joffreyho Arlanda, zberateľa umenia. Áno. Ďakujem. Prosím. Pekne vítam. Vedel som, že prídete. Keď ste neprišli ku mne. Špeciálne pre vás som napiekol koláč. Aspoň ste mali čo ponúknuť Rebeke. Rebeka. Čakal som vás, a kto sa zjavil? Rebeka. Niečo hrozné. Čo som mal robiť, keď stála pred dverami? Nie ste mi dlžní ospravedlnenie. Ale možno vysvetlenie. Kedy prídete? Mohli by ste ísť teraz rovno so mnou, lenže už nemám koláč. No a bez koláča sa návšteva nekoná. Mám doma pukance. Pukance? To znie dobre. No žiaľ, nemám čas, musím sa baliť. Odchádzate niekam? Áno. S celou rodinou, predpokladám. Nie. S priateľkou April Bonnetovou. Zoznámili ste sa v meste. Zoznámili je silné slovo. Rýchlo ste ju odo mňa odtiahli. Trochu sme sa ponáhľali. Nie ste mi dlžná ospravedlnenie. No už. Musím ísť. Dovidenia. Zabudla som si adresár. Tu. Vďaka. Máš dosť peňazí? Áno, mám. Šeky, kartu. Áno, tiež. Preukaz. Áno, otecko. Aj vodičky. Áno. Tak čo, pohneme sa už? Sama si prišla s hodinovým meškaním, tak prestaň naháňať. Dávaj si pozor. Aj ty. A zavolaj, keď dorazíte. Ahoj, ocko. Šťastnú cestu. Dozri na ňo, aby veľa nepil a nech berie lieky. Neboj sa, o všetko sa postarám. Môžeme? Moment. Ahoj. Ahoj. Čaute. Majte sa.
Dovidenia. Ahoj. A čo my? Nedáme si pohárik na ich zdravie. No, malá Škótska by možno nezaškvedila. A? Určite nie. V živote by mi nenapadlo, že my dve raz pôjdeme spolu na dovolenku. Hrozne sa teším. Garantujem ti, že lepšiu dámskú jazdu si ešte nikdy nezažila. Prepáčte, ale ktoré práve máte, biele či čierne? Jedné aj druhé. Som zvedavý, kto vyhrá. Dosť kreatívna forma schizofrénie. S inými vždy vyhrávam a to je nuda. Preberám čierne. Zdá sa, že sú na to momentálne horšie. Myslíte, že som ho práve našiel? Koho? Partnera na šach, ktorý som si želal od ženy k narodeninám. Šach. Býva tu môj nový spoluhráč? Áno, zdravím. Dobrý. Cesta sem vôbec nebola ľahká. Na vozíku. Prišiel som totiž celkom sám. Nie, nevypínajte to. Milujem Beethovena. Máme ďalší styčný bod. Idete preč? Musím na pár dní odcestovať. Škoda. Tak nemáte čas zahrať si. Čo by nie, na šach mám vždy čas. Prosím. Tiež spoločný záujem. Vážne? Áno. Pekná práca. Netušil som, že vo vás žije umelec. Nie som žiadny umelec. Mám knižné vydavateľstvo v Londýne. Toto robím len ako hobby. Máte talent. Prepáčte na sekundu. Ron? Áno, tu je Geoffrey. Rozbehneme obchod. Niekoho som objavil. Pravda, že rovno pred dverami. Ako inak pri mojej obmedzenej možnosti pohybu. Áno, dohodneme sa. Ak bude autor súhlasiť. Súhlasíte? Ako sa vlastne voláte? Ben Howdy. Ak bude Ben Howdy súhlasiť. Áno, ešte ti zavolám. Nie, paráda. Budeš žasnúť. A ako sa voláte vy? Geoffrey. Pre vás jednoducho Geoffrey. Bože, to je skvelé. Ostala by som tu aj 100 rokov. Tak ostaň. Prosím, dámy. Tebe sa hovorí. June, idem si zaplávať. Áno.
A dones mi trochu vody v dlaniach. Fajn. April! Pán Howdy, nesnažte sa mi nahovoriť, že je to náhoda. Ahoj. Ahoj. Tak som si povedal, že sa zastavím. Iba tak? Áno. Ben, som vydatá žena. Sedí. A šťastne vydatá. To nesedí. Odkiaľ to môžete vedieť? Jednoducho viem. Nebol to dobrý nápad prísť sem. Bojíte sa? A vy sa bojíte? Ahoj, John. Prepáč, povedala som mu, kde budeme. Hrozne ma o to prosil. Na 3 dni odchádzam. Vždy som chcela navštíviť susedný ostrov. Som presvedčená, že sa bezo mňa zaobídeš. Uži si to. Nezabúdaj. Život je len jeden a je iba tvoj. Áno, prosím? Prepáčte, madam, poslal ma pán Howdy. Ďakujem. Moment. Vďaka, to nemuselo byť. Prosím, dovidenia. Užite. Vyzeráš úchvatne. Ďakujem. To robí oblečenie. Na červené šaty. Na ženu, čo ich má na sebe. Interard, Rebecca Websterová. Haló, pán Arland? Som priateľka vášho nového suseda, Bena Howdyho. Áno, obchodujem s umením. A práve preto vám telefonujem ako prvému. Bol by totiž k dispozícii prekrásny Dubois. Áno, mali by ste záujem? To naozaj rada počujem, pán Arland. Hneď zajtra? No, výborne. Dobre, fajn, dovidenia, pán Arland.
Dobré ráno, pán Green. Dobré ráno. Máte pohľadnicu od céry. Ďakujem. Príjemný deň. Podobne. Mám sa fantasticky, užívam si slnko. Život je naozaj krásny. Aha. Som prvá. Pretože švindľuješ. To nie je pravda. Ostaň tak. Nehyb sa. Je z talianskej zbierky. Objavil sa v pozostalosti Peggy Guggenheimovej. Úžasné. Myslel som, že poznám všetky jeho obrazy. No život je plný prekvapení. Ak by ste náhodou chceli prizvať znalca... Nie, netreba. Váš priateľ Ben Howdy, ktorý sa stal aj môjim priateľom, je pre mňa dostatočnou zárukou, že je všetko v poriadku. Vrátane ceny. Musíte nás navštíviť, keď sa vráti moja žena. Je odcestovaná? Áno. Šla s kamarátkou na San Michael. Ďakujem. Ben? Ben? Haló? Haló? Dobrý deň. To je Headland Hotel. Áno, môžem prosím hovoriť s pánom Howdym? Pán a pani nie sú v izbe. Aha, myslela som si. Ďakujem. Večná škoda, že sen sa čoskoro skončí. Mohlo by to takto ostať navždy. Netušila som, že krásne dni môžu letieť tak rýchlo. Skúsme si ich predĺžiť. To bohužiaľ nejde. Manžel ma potrebuje. Mal som na mysli, že by sme si mohli aspoň kúsok šťastia ukradnúť aj doma. Mimochodom, aj mňa čakajú. A kto? Nový priateľ a mecenáš. Senzačný človek. Predstav si, chce mi usporiadať výstavu. Ako sa volá? Prezradil mi len krstné meno. Je na vozíčku. Joffrey? Ty ho poznáš? Tvoj nový priateľ je môj manžel. Ben, Joffrey sa nikdy nesmie dozvedieť o týchto 3 dňoch. Nech by sa dialo čokoľvek. Musíš mi to slúbiť a prisahať na to. Prepáčte, že vyrušujem, ale... Rebeka, čo sa stalo? Ja... Áno. Vlastne nič. Len pokojne hovorte. Myslím, že máme spoločný problém.
O tom pochybujem, Rebeka. Vaše pekné nôžky sú v poriadku. Kým sa tu zhovárame, užíva si vaša žena June s mojim Benom na ostrove St. Michael. Nezmysel. Moja žena je tam s kamarátkou April. To nemusí nič znamenať. Hotel je vychytený. Môže to byť len náhoda. Trochu priveľká náhoda, pán Arland. Bolo to fajn? Bolo to ako sen. Doslova sen. A preto nemôže byť pravdou. Aspoň sa priznaj, že ste to dávno naplánovali. Ty si ale pekná kamoška. Ako dlho to už trvá? Veď len žartujem. Že by to bolo viac než dobrodružstvo? Katastrofa, keď do hry vstúpia city. Ver mi, poznám to. A čo mám teraz robiť? Vôbec nič. Absolútne nič. U mňa je tvoje tajomstvo ako v hrobe. Ben Howdy. Haló? Koľko stojí? Geoffrey. Akú má pre vás cenu? Nevyčísliteľnú. Viete to rovnako dobre ako ja. Škoda, že vás nemôžem zmlátiť. Geoffrey, prisahám, keď som tam šiel, nevedel som, že je to vaša žena. Bola pre mňa môj anjel strážny. Zachránila ma a okamžite som sa do nej zaľúbil. Láska na prvý pohľad. Aké dojímavé. Nevedel som, o koho ide. Budeme sa musieť dohodnúť. Prosím? Ak ju chcete, musíte sa so mnou podeliť. To nemyslíte vážne? Veľmi ľutujem. Celú ju nedostanete. Porozmýšľajte o tom. Hryzie ma svedomie. Ako sa mám teraz pozrieť Geoffreymu do očí? Sľubujem ti, že s tým nikdy nezačnem, ale ty mi sľub, že nebudeš mať pocit viny. Spomeň si na Tamilu, Geoffreyho aféru, ktorá preňho akože nič neznamenala. Čo sa stalo medzi tebou a Benom je úplne v poriadku. Už sa tým netráp. Nič nie je v poriadku. Navyše, vôbec neviem, ako sa mám ďalej správať k Benovi. Prosím ťa, hlavu hore. Nedaj na sebe nič vidieť. Pôjdeš so mnou dnu aspoň na čaj? Bohužiaľ, hrozne sa ponáhľam. Ahoj. June, April, konečne ste Dobrý tu. deň, Bál som pán sa, že Green. Neprídete. Ahoj, otec. No, kým sa dve baby zbalia, bohužiaľ musím hneď letieť. Tak čo, Ahoj. maj sa. Uvidíme sa. Maj sa. Zavoláme si. Jasné, ozvem sa. Ahoj. Dovi, pán Green. No, ako sa máš? Výborne. Bolo nám skvelé.
tiež by si sa mal vybrať. Je tam nádherne. Hotel, pláž, more. Jednoducho senzačný oddych. On tam bol, však? Kto? Nerob zo mňa hlupáka. Vieš, čo si rozprávajú ľudia v dedine? Vravia, že muž na vozíku sa nepodvádza. Vie to Joffrey? Nie, a odo mňa sa nič nedozvie. Ale prečo, June? Muselo sa to stať. Vítam ťa doma. Som rád, že si už tu. Ja tiež. Naozaj. Nový obraz? Áno, prvý po 3 rokoch. Znovu mám záujem o umenie. Páči sa ti? Áno, je pekný. Mám ho od priateľky Bena Howdyho. Skvelý chlap. Senzačný šachista. A veľmi nadaný umelec. Chystám výstavu. Neblázni. Usporiadam výstavu objektov Bena Howdyho. Mám chuť znovu niečo podnikať. V bývalej branži. Rozumieš? Áno, samozrejme. Môžeš aj rýchlejšie. To je ono. Ale ja nevládzem. Je to nádherné. To je. Tak to je to dobre? Len som ti priniesla peniaze. Všetko nám klaplo. Nechceš si sadnúť? Nie, Ben. Nechcem byť náhradníčkou. Rebeka, pochop, že... Nebudem sa deliť. Nie som na to odkázaná. Joffrey, ako dlho si už tu? Dosť dlho, aby som ťa mohol obdivovať. Joffrey, ja ti musím niečo vážne povedať. Nie. Teraz nie. Joffrey. Dobrý deň, čo vám prinesiem? Tiež zmrzlinový pohár. Prosím. Ahoj. Ten je pre teba príliš mladý. Ale možno letí na skúsené ženy. Vyzeráš úplne príšerne. Ďakujem. Vážne, robím si o teba starosti. April, ja jednoducho netuším, ako ďalej.
Stretli ste sa ešte? Čo blázniš? Pravda, že nie. Cítim sa ako zradkyňa. Voči Joffreymu je ku mne taký dobrý. Myslíš, že niečo tuší? Neviem, možno aj áno. Vlastne už neviem vôbec nič. Iba toľko, že takto už ďalej nevládzem. Najradšej by som utekla niekam ďaleko. To už si predsa urobila dávno. Nechápem, čo ty myslíš. Odkedy ťa poznám, utekáš sama pred sebou. Utápaš sa v starostiach o Joffreyho, aby si sa nezaoberala svojím životom. Nehnevaj sa, prosím ťa, ale Joffrey ťa doteraz parádne využíval. Svoju milú, malú ženušku. Zdravím, Ben. Joffrey. Čo poviete na partiu šachu? Mám robotu. Čo nové z June? Viete, že sa nestretávame. Nezakázal som vám to. Príďte zajtra na čaj. Porozprávame sa o výstave. Prečo to vlastne robíte? Očakávam vás. Navrhol som Ronovi, aby sem raz za týždeň zašiel. A všetko môžeme prebrať tu. Ha? Počas ostatných dní budeme komunikovať prostredníctvom mailu. Čo na to povieš? Výborne. Však, predstav si, už sa roznieslo, že zas fungujem v branži. Ronovi volal nejaký novinár z Timesu. Chce so mnou spraviť rozhovor. A zdravím, Ben. Milé, že ste predsa len prišli. Dobrý deň. Zdravím, Joffrey. June? Dobrý deň. Musíme sa s Benom porozprávať o výstave. Dúfam, že nemáš nič proti tomu, drahá. Počkajte chvíľu, Ben. Prinesiem si podklady. Ako sa máš? Dá sa. Dokonale sa mi vyhýbaš. Nemali sme spolu stráviť tie 3 dni. Ja neľutujem. A ty? Prečo si súhlasil s výstavou? Aby som bol v tvojej blízkosti, aj keď len priateľský. Vieš, že to nemôže fungovať. Prosím. Dokonca by som ho nechala. Aspoň malé občerstvenie. Presne na to. June, toto miesto je ako stvorené na výstavu. Máte pravdu. Ďakujem ti za podporu myšlienky. Ďakujem. Na zdravie. June, daj. Vyzeráš neodolateľne. Si ešte krajšia než vtedy. Ďakujem. April, Áno? prídeš na chvíľu sem. Peter, aj teba by som potreboval. Ron. Na zdravie? Na vašom úsudku mi zvlášť záleží, pretože nie ste od fachu. Ľutujem, ale vôbec sa nezaujímam o umenie. Predovšetkým o toto nie. Teda, podľa mňa to zajtra bude veľký úspech. A mne sa vaše diela naozaj páčia. Viem si dokonca predstaviť, že by som si niečo kúpila, keby ste mi dali dobrú cenu. Koľkí umelci sa nedočkajú, že ich za života objavia? A vy ste nezažili jediný deň v roli neuznaného génia? Chudáčik. Ale verte mi, Ben, o nič ste neprišli. Ben, poď sem, prosím ťa.
Áno. Odvez ma na prechádzku. No nie je tu božsky nádherné. A mám ďalšie plány. Celé si to spustil ty. Nie je to vlastne irónia osudu. Svojím spôsobom asi áno. Mohol si o June bojovať. Nie, rozhodla sa pre teba. Čo mám robiť? Musím to akceptovať. No napriek všetkému dúfaš. O tom by som radšej nehovoril. Rozumiem. Nemám veľa času. Pacienti mi zásadne robia škrt cez rozpočet. Ale som predsa len zvedavý, čo Ben Howdy vytvoril na mojej chalupe. Urobíte mi súkromnú prehliadku? Všetko si v pokoji prezrite. Kam vlastne zmizli Joffrey s Benom? Vôbec netuším. Chceli sa prejsť. Aha, doktor Jerome. Pán Howdy. Prosím? Nie. Čo sa deje? Joffreymu sa stala nehoda. Čože? Kde? Na útese. Preboha! Krište, pane. Doktor Jerome, prosím sanitku na Brookliku. Žiadna nehoda. Ben Howdy ho zhodil zo skaly. Je to vražda! Slečná, vy tvrdíte, že Ben Howdy zhodil pána Arlanda dolu z útesu. Čo vás priviedlo k tomu záveru? Všetko som videla. Ako prosím? Boli ste toho svedkyňou? Áno. Ako ďaleko ste sa nachádzali od miesta činu? Najprv poriadny kus. Ale potom som šla bližšie, keď Ben pána Arlanda vyviezol hore na útes. Môže to niekto potvrdiť? June Arlandová ma videla. A prečo ste ich dvoch vlastne sledovali? Ben Howdy mal vzťah s June Arlandovou. Žiarlila som. Chcela som počuť, o čom sa rozprávajú. Teda vzťah. Mohli by ste mi bližšie objasniť, aký? Pani Arlandová by svojho invalidného muža nikdy neopustila. Keď pán Arland požiadal Bena, aby ho vyviezol hore na útes, videl Ben ideálnu príležitosť konečne sa zbaviť nepohodlného manžela. A náležite ju využil. Môžete to odprisahať? Kedykoľvek. Vraj ste mali pomer s Benom Howdym. Ja? Sme susedia, teda sme sa častejšie vydali.
Nezdvihnete telefón? Superintendent Brown. Haló. Ľúbostný pomer s vami by bol motív pre Bena Howdyho, aby sa zbavil vášho muža. Snažíme sa len dopátrať pravdy. Áno, tiež mi na tom záleží. Ale momentálne už nič viac neviem. Nenevajte sa, prosím, ale nemohli by ste radšej prísť niekedy inokedy. Ako chcete. Zastavím sa u vás zajtra hneď po tom, čo vypočujem Bena Howdyho. Dobre, nech sa páči. Dovidenia. Dovidenia, pani Arlandová. Ahoj, Ben. Ako sa opovažuješ prísť? To je teda odvaha. A nech sa udialo čokoľvek. Nás dvoch všeličo spája. Hneď som mal podozrenie, keď som zbadal ten obraz. Potom som vyhľadal ďalších kupcov zo zdroja Rebeky Websterovej. Niektorých som aj navštívil. Ich diela tiež vzbudzovali pochybnosti. 2 obrazy som dal odborne preskúmať. Tá dáma predáva falzifikáty. Čiže Joffrey ho podviedla? No nie len Joffreyho. Ale poďme ďalej. Ben výrobu tých obrazov financoval. Čože? Chceš mi povedať, že tí dvaja sú komplici? Obávam sa, že sú. Ale prečo ho teda obvinuje z vraždy? To do seba vôbec nezapadá. Nevravela si, že Ben sa s ňou rozišiel? Áno, pokiaľ viem. Potom to zapadá presne. Pomsta už zmenila mnohých ľudí. Ale jedno ti sľubujem, June, že prídem celej záležitosti na koreň. Toľko som Joffreymu dlžný. Ešte raz by som chcel hovoriť s vašou gazdinou. Áno, samozrejme. Trafíte aj sám? Isté, pravda, že. Poďte. June! Dúfam, že tým hlúpostiam neveríš. Už vôbec neviem, čomu mám veriť. Ja som Joffreyho nezabil. Chcel som mu pomôcť. A prečo si mi nepovedal, že robíš s Rebekou čierne obchody? To nie je pravda. Nevyhováraj sa, Ben. Dobre viem, že si financoval výrobu falzifikátov. Áno, to sedí. Ale nevedel som, že sú to falzifikáty. Rebeka mi rozprávala čosi o jedinečnej zbierke, ktorú objavila. Chcel som sa podieľať na zisku, tak som investoval. Ale prisahám ti, že o podvode som včera počul prvý raz. Môžeš mi naozaj veriť. Ale prisahám ti, že o podvode som včera počul prvý raz. Môžeš mi naozaj veriť. Milujem ťa, June. A nechcem ťa stratiť. Daj nám ešte šancu. Ak nie teraz, tak niekedy v budúcnosti. Joffreyho smrť všetko zmenila, Ben. Vždy budem mať pocit viny. Pán Howdy, zatýkam vás pre dôvodné podozrenie z vraždy Joffreyho Arlanda. Prosím. Ľutujem, pani Arlandová. Pamätáš sa? Hneď od začiatku som z neho nemal dobrý pocit. Áno.
Lebo sa ti nepáčil. Keďže ohrozoval moje manželstvo s Joffrym. A to mimoriadne hanebným spôsobom, veru áno. Prepáč, otec, nerada ti protirečím. Ak niekoho obvinuješ, tak mňa, ja som Joffreyho podviedla, nie on. O Bože, dobrý, dieťa moje, nič takého si nenahováraj. Už nie som dieťa, otec, len vy s Joffreym ste to nikdy nepochopili. No, zoznam poškodených je dlhý. Aj pánu Arlandovi ste predali za 160 000 obraz, ktorý má hodnotu 60 libier. Pri pátraní som za každým natrafil na meno Bena Howdyho. Spolupracuje s vami? No samozrejme. Slečno Websterová, nemohlo byť všetko úplne inak, ako ste povedali policii? Ako? Vy a Ben Howdy ste podvodníci. Mali ste záujem na smrti Joffreyho Arlanda, pretože sa vám dostal na kobylku. To je hlúposť! Pán Howdy síce investoval kopu peňazí, ale iba preto, aby vyhovel svojej priateľke. Dobromyselne. Nemal ani len potuchy, že v mnohých prípadoch išlo o falzifikáty. Ďakujem. To mi stačilo. To je nepripustné. Viete, čo bude znamenať, ak pásku odovzdám polícii? Je vám to jasné? Dám vám ešte šancu. Ak poviete pravdu o tom, čo sa stalo na útese. Počúvam. Žiadam naspäť svoj obraz. Odvolala som predchádzajúcu výpoveď. Jednoducho ma zaslepila žiarlivosť. Nezniesla som, že vy a Ben ste odrazu boli voľní. Šla som na políciu a svoju výpoveď som stiahla. Nie som voľná. Moja drahá milovaná June, teraz keď čítaš moje riadky, som už na druhom svete. Chcel by som, aby si sa cítila slobodná a aby si bola šťastná. Choď si svojou cestou za láskou, ktorou si tak dlho obdarúvala mňa. Navždy tvoj Joffrey. Pustili ho. Viem. No a? Čo no a? No čo mieniš robiť? Znovu sa pustím do štúdia medicíny. V podstate mi chýbajú už len 2 semestre. Ty, John, to bude skvelý začiatok. Teraz vidím, že si vlastne mala pravdu. Celé roky som utekala sama pred sebou. Absolútne v ničom som si nedôverovala. Čo Joffrey dôkladne využíval vo svoj prospech. April. Vždy som Joffreyho obdivovala a neskutočne som ho ľúbila. Veď to je úplne v poriadku. Ale teraz si musíš dať novú šancu. A nie len v povolaní. Poučenie z minulosti je prvý krok do budúcnosti. Ahoj, Ben. Ahoj, John. Pomôžeš mi sťahovať? Ešte raz, ako znelo to čínske príslovie? Keď niekomu zachrániš život, tak ľahko sa ho nezbavíš. Trochu som zisťovala. Platí to aj v Anglicku. Uvažovala som o tebe, o mne, o Joffreym. Dá sa povedať, že si ma prebudil ako princ šípovú ruženku. Ben,
Zabudneme. A ty? Myslíš, že ešte budeš potrebovať svojho starého, hlúpeho otca aj teraz, keď už nie si dieťa? Otecko, vždy ťa budem potrebovať do konca života. Veď kto by sa nám inak staral o záhradu? To je predsa vrchol. Veľa šťastia moja. V slovenskom znení účinkovali Gabriela Škrabáková-Krojc, Matej Landl, Ivan Šándor, Judita Bilá, Lenka Košická, Dušan Jamrich, Jozef Vajda a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo Atis Studio. Zvukový majster Marian Ujlaky, produkcia Beatrix Millerová, preklad a dialógy Alex